Vítaj v dnešnej meditácii. Nájdi si pohodlné miesto a posaď sa tak, aby tvoja chrbtica bola rovno. Zhlboka sa nadýchni a zľahka privri svoje oči. Dýchaj pomaly a pokojne. Predstav si, ako oddychuješ pri prekrásnom, pokojnom jazere. Vánok jemne pofukuje nad hladinou a ty sleduješ jemné vlnky vody. Tvoje okolie je tiché a príjemné. Prináša ti pocit absolútneho pokoja. Obaluje celé tvoje telo aj mysel. Zhlboka sa nadýchni a nechaj ten pokoj, nech naplní každú bunku tvojho tela. Začuješ vtáky štebotať v korunách stromov. Jemne čvírikajú, spievajú piesne svojej slobodnej radosti. Teraz je čas zbaviť sa všetkých starostí, ťaživých myšlienok, smútku, ktorý možno prežívaš. Nechaj všetky tieto pocity rozplynúť sa, zmiznúť, odísť preč, ďaleko od teba. Nech sa ti dnes stalo čokoľvek, čo ťa rozrušilo. Teraz je už čas na to zabudnúť. Uvedom si, že máš svoju myseľ aj telo pod kontrolou. Môžeš sa kedykoľvek rozhodnúť a nechať ťaživé myšlienky odísť. Keď tak urobíš, uvoľníš miesto vo svojom srdci pre pozitívne zážitky a myšlienky. Život je o vytváraní si toho, čo si želáš, a o zvolení si dobrých myšlienok, aby si sa cítil dobre. Keď sa sústredíš na pozitívne, dostaneš viac pozitívnych skúseností do života. Tým, že sa zbavíš negatívnych emócií, je to ako použiť dážnik, keď prší. Dážď síce nezmizne, ale ty nezmokneš. V mysli si teraz predstav seba počas silnej búrky. Hrmí a dážď je prúdky a chladný. Teraz otvor svoj dážnik plný pozitívnych myšlienok. Sleduj, ako ťa tieto chránia pred tým, čo sa deje. Si v bezpečí. Nemusíš byť súčasťou búrok. Je to na tebe, ako budeš reagovať. Nech sa ti už stane čokoľvek. Vedz, že v sebe máš všetko, čo potrebuješ. Stačí ti naučiť sa to používať. Môžeš sa na svoj život pozerať aj z pozitívnej stránky. Obavy, nepríjemné myšlienky alebo smútok sú tvojou voľbou a len ty im vieš jednoducho povedať dosť. Zbav sa všetkých starostí, ktoré ťa stresujú a uzavri v sebe mier. Si skvelá bytosť plná pokoja a lásky. Rozmaznávaj sa krásnymi myšlienkami, zbav sa všetkých negatívnych obrazov alebo názorov na seba. Môžeš si vybrať, čomu budeš veriť. Tvoja myseľ je tvoj najsilnejší nástroj. Teraz sa zhlboka nadýchni a nechaj, nech ťa naplnia príjemné pocity. Cíť, ako sa tvoje srdce a myseľ plnia pozitívnou energiou. Pokoj a mier sú všade okolo teba. Keď si pripravený, môžeš pomaly otvoriť oči. Ďakujem ti, že si našiel čas na dnešnú meditáciu.